Pán Balboa, ano? Zdravím, já jsem Tommy Gunn. Tak nám ukáž, co vieš. Urobil z něho novou hvězdu. Myslíš si, že někdy vystupíš s Balboho tieňa? No v tomto súboji. Musíš vyzvať Rockyho na boj tvárou v tvár. Prekonať horkú výzvu. Si boxer, tak boxuj. On skončil, už neboxuje. Dokáže len skutočná boxerská legenda. Otec je v televízii, bije sa. Čo? Film týždňa. Zažalujem ťa. Máš za čo? Rocky 5. Vo štvrtok o 20:30 na Dajto.